Ja necítim prečo. Ja už som ho zobral teraz mu zober. Ty chyť ho za hlavu, za opasok. Tak. No a hoď mu ho. Skala do traktora. No, ale neboj, traktoru sa nestane nič. Ten už prežil horšie. Sa už prevracal aj dole. Ten už prežil aj horšie. No jasné. Ale ešte stále je. A ešte stále je. No, trošku to treba opraviť. Papek mu zober. Kúco. Kúco, papek mu zober. Tak to si psíky čistia zúbky. Skala až na strechu vyskačil. No. Nie. On zostane a čaká. Hrá sa s tebou. Musím ho chytiť tam vedľa. A zobrať mu papek a ho hodiť. Tak choď. Chyť ho za obojok. Nie, už vidím, že to je nejaká